Ja som sa vydal cestou autentickou, či otvorenou, nepripravujem si veci. Je to zaujímavé pre mňa, fakt je, že je to vystúpenie z komfortnej zóny, lebo aj teraz bez prípravy natáčam všetky videá. No a zameriavam to na rôzne oblasti. Chcem poukázať na nejaké služby na Slovensku. Nielen kritizovať, ale samozrejme aj vyzdvihnúť to, čo je zaujímavé. To, čo je zaujímavé na Slovensku, nejaké zaujímavé miesta. Rozprávam to, čo má proste, si myslím, že zmysel a vie aj pomôcť nejak ľuďom, čo sa týka nejakej motivácie, inšpirácie, ale nechcem z toho robiť nejaký motivačný, inšpiračný kanál. Ale samozrejme, že keď mám nejakú ideu a nejakú myšlienku, tak ju tam dám. Tiež som začal natáčať nejaké zaujímavé miesta, boli sme v Piešťanoch natáčať. Som bol prekvapený, že niekedy s tými videami, s ktorými sa najviac trápite a strihate, tak niekedy nevystrelia tak, jak človek očakáva. S tým som sa možno najviac natrapil, práve s tými Piešťanami. A niekedy také videá fakt, že proste natočili sme v centre nejaké pripíjanie, tak proste krátke, ja neviem, koľko to trvalo, celé to video možno 15 sekúnd a malo cez 100 000 videní.